Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Frodo vo filme Pán prstenov, prstenie. Japonská atomová elektráň Fukushima. V ktorom meste na Blízkom východe? Múr na rekou Jeruzalem. Ktorý pes je najmenší? Mopslík. Václav Brožík. To bol asi maliar, nie? Výstražný trojuholník pri nehode. Koľko kilometrov má rovník? 40 075. V ktorom športe Tomáš Werner? Krasokorčuľovanie. Sex v meste New York. Najdlhšia rieka na svete Amazonka. Čas je proti nám. Portugalčina, Brazília. Juhomoravský kraj, Váčko. V nový život. Martinu alebo Suk. Jozef Suk starší, paradoxne starší, v nový život. Jozef Suk starší. Španielsko-Pyrenejský polostrov. Giovanni Boccaccio, dal by som také 15. ale meníme. Aby nedostal žiadny štvorec. 1. 2, 3, aby ten veľký štvorec. Libanon, Katar, Surinam je v Amerike. Násobiť 48 0, tu sú 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Žiadne číslo nie je správne. 7, 3, 8 tam nebude. Ani 6, alebo raz 6 správne, raz nesprávne. 7, 3, 8, 6, takže dvojka bude na konci. A to máme iba v jednom, 042. Pilsner, Urquell, Plzeň. Abba, Švédsko. Mačky, no. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, to máme tie malé, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, a táto 15. Paralympijské hry pre ľudí s postihnutím. Superpozícia, neviem. Implementácia, uskutočnenie. Porcelán, Číňania. Norsko, Oslo. Apríl, január, február, hec apríl 30. Opäť o 30, že by to bolo 6 násobok, 180, potom znova 6 a znova 6, takže vlastne 180. Ešte raz 5, 30,
180. A koľko pripočítať? 180 krát 6. 0,8 krát 6, 48, 1080. To som nejako doba bral. Vynás, pridať plus 5. Pridať plus 30. Pridať plus 180. Pridať 180 krát 6 a ešte krát 6. Tak. 6 krát 0, 68, 4, 6486 a pridáme tu 1301, to je 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, čo som robil zle, jednotka na konci, 7, 7, 8, 1, takto. Drakari. Čínština. Ľadové kráľovstvo. Slovenská verzia. Somorovská. Pod rýbe žlčovom. Neviem. Odbory dajú založené pre všetkým k ochrane práv zamestnancov. Minus 64. 3 krát 8 je 24. Posledné číslo oproti ležiaceho. 72. Dvojka. Liberecký Ečko. Takže bude to trojuholník s kružkom a taký opačný tento. Jednotka. Neutralitu Švajčiarsko.